My wife has said, nikdy nespomínaj na minulosť so smútkom. My wife has said, vidí život vždy v pestrých farbách. My waifu has said, buď vždy pozitívne naladený, nie negatívne, pretože tvoji nepriatelia ťa chcú vidieť smutných a sklesnutých. Život je tu preto, aby sme sa smiali a ukazuje pravú podstatu našej duše. Je jedno, koľko máte odberateľov na sociálnych sieťach. Smrť má priateľov každého z nás. A od nej dostanete posledný a zároveň najviac uznávaný like. Život sa zrodil v primordiálnych vodách, teda stvorili sme život. Stali sme už deň nášho narodenia. Príbehy sú roztrúsené po svete ako zrnká prachu na tejto klávesnici. Existujú v kvantovom stave v našom vnútri. Skryté sú pred nami a ukazujú sa nám v príhodnom čase práve vtedy, keď to najmenej očakávame. Sú v nás, aby viedli kroky skrz celý život.